Môžem? Čaute, tu Daniš, a.k.a. Danči. No. Môžem? Jo. Sap. A chceli by sme vás srdečne pozvať všetkých do jedného na Cau Primo Magic Jam. Môžeme? Hej. Točíš to? Hej. Jo. Takže šibové Daniš s mojim bratom Šuličom. Sme tu na vyjebanom... sorry, ne. Dobre, tak začneme. Takže dámy a páni, veľmi radi a zo srdca by sme vás chceli pozvať na Magic Primo Jam, Cau. Cau Primo Magic Jam, ktorý sa uskutoční 22. júna v Košiciach na Magic Jame. Na Magic Spote v Košiciach, ktorý sa nachádza do piči. Areály za oknom. Dobre. To je úplne jedno. Čo, on ti vadí v pozadí? Hej, ide. On cecky ukazuje. Hej. A radi by sme vás zo srdca pozvali na Magic Jam. Magic do pič! Štartovnej Euro 50. Nech nežerem. Áno, a sponzormi akcie sú... Sponzormi akcie sú. Kto je sponzormi akcie? Sponzorom akcie je TBB Bike CZ. A chcel by som vás srdečne pozvať na Magic Primo Cau Magic Primo... Hlavným sponzorom je TBB, ktorý... No vidíš! Dobre, to už taký sme nabudení, že... No dávaj. Taký sa nabudeli, prídeš, ktorá. Dobre, žiadne díky, hej, všetko. Primo. A sú to najluxusnejšie veci. Pasa. Do piča, ja neviem, čo tam mám povedať. Dobre! Čaute, tu Danis, a.k.a. Danči, a.k.a. Dano. Nie, to si pápaš. Viedenská, bruselská, viedenská. Viedenská 32, áno, areálne školy Viedenská 32, áno. A hlavnými sponzormi sú... TBB. Teda iba jeden hlavný. Áno, hlavný sponzor je TBB, ďalej sponzorujú Cau, Foodshop SK. A ešte, ty vole, vieš kto tam je? Kvetinárstvo Cikas. Kvetinárstvo Cikas. Koľko je štartovné? Štartovné Euro 50. Euro 50 za to, že by si mohol jazdiť jak pán. Tešíme sa na vaše triky, finty a adrenalinové veci. Točky a všetko možné. Dúfame, že vás príde čím viac, lebo je to mega akcia, ktorá nemá období. Nebude lepšia akcia. Nebude. Takže príďte všetci, tešíme sa na vás. Danes ti aj dačo zaspieva, keď chceš na akcii do mikrofónu. Minimálne, čo ty si normálny. Dobre, zdravíme ťa, dojdi, prosím ťa, dojdi. Jaké tričko môžeš vyhrať? Toto chlupaté Cau tričko s holubou môžete vyhrať za vašu šikovnosť a finty na bicykli. Na bicykli? Na bicykli. Nie na kolbežke. Vítame všetkých ľudí, všetky rasy, Ženy, deti, matky, otcov, Psov, mačky. aj myši. Dúfam, že prídete. Cau Crew, a.k.a. Čau Crew, a.k.a. Cow Crew. Cau Crew, o ktorých môžete vyhrať, teda od nás, môžete vyhrať tieto chlupaté trička s holubom a písmenom. No nevyhraj toto, nenormálne trička, šrác. Takže určite príď a nenechaj si to ujsť, lebo bude to proste taký masaker, že taký masaker si v živote nevidel, ale no v živote. A Danis vieš, čo bude stvárať na mikrofónoch. Áno, Také my veci, dva na majku, klasicky, jak vždy. s bratom. Najlepšie speakery v Európe skoro. Čo by som ešte, áno, všetci príďte. A neviem, určite dojdite, zoberte frajerky, kamarátov, babky, detka. Áno, príďte podporiť slovenskú BMX scénu, príďte podporiť nás, príďte podporiť Cau Crew. Čau, čri. Už máme skoro 1000 lajkov, kámo. Vieš, a potom to video bude už neskoro, ale viac. Ten, kto bude 1000 lajkovač, tak je frajer. tomu dáme 300 tričiek a podpis. Ale teraz klameš. A veľmi klameš.